Vítaj, veľmi rada ťa prevediem meditáciou, pri ktorej využijeme silu vône esenciálnych olejov. Predtým ako začneme, napojíme sa spolu na vôňu olejčeka, ktorá nás bude sprevádzať aj počas meditácie. Na začiatok si 3-krát vedome privoňaj k fľaštičke s tvojim obľúbeným esenciálnym olejom. Precíť vôňu olejčeka, vnímaj len vôňu a tvoj dých. Následne si kvapni jednu kvapku do dlane, olejček si rozotrieme v dlaniach a zosústredíme sa na dotyk našich dlaní, našich prstov. Predstav si, že nič iné v tomto momente neexistuje, len dotyk tvojich prstov, tvoj dých a vôňa esenciálneho olejčeka. Nádych a výdych. Precíť tento moment. Následne sa 3-krát nadýchni z tvojich dlaní. Sprav si 3 hlboké nádychy a výdychy. Sústreď sa na vôňu olejčeka a na svoj dých. Zatvor svoje krásne oči. Nič iné v tomto momente neexistuje. Len tvoj dých a vôňa olejčeka, ktorú vdychuješ z tvojich dlaní. Pohodlne sa usaď a zatvor tvoje krásne oči. Začneme s 3 hlbokými nádychmi a výdychmi. Po poslednom nádychu zadržíme dých na niekoľko sekúnd a vydýchneme. Nechaj sa viesť mojim hlasom. Začíname spolu s hlbokým nádychom a výdychom. Nádych a výdych. Ešte raz sa zhlboka nadýchni a zadrž dých. Výdych. Teraz sa budeme sústrediť na uvoľnenie nášho tela. Začneme s uvoľnením našich chodidiel. Postupne uvoľníme členky, stehná, pánvu, brucho, hruď, ruky, prsty na rukách. Uvoľníme si krk a hlavu. Počas toho, ako uvoľňujeme našu hlavu a tvár, začneme sa sústrediť na teplotu vzduchu, ktorý vdychujeme cez nos. Sústreď sa na hlboký nádych cez nos a výdych. Dých ťa zavedie naspäť do prítomného okamihu. Ak sa ti začnú vynárať nejaké myšlienky, vráť sa k svojmu dýchu alebo k vôni esenciálneho oleja. Nádych a výdych. Sústreď sa na dlhé a hlboké dýchanie. Začni si predstavovať,
ako sa prechádzaš po krásnej lúke, plnej kvetov, byliniek, stromov. Na lúke môžeš vidieť všetko to, čo cítiš zo svojho esenciálneho olejčeka. Vnímaj všetky tie bylinky, plody a kvety. Sústreď sa na vôňu a na svoj dých. Hlboký nádych a výdych. Teraz presunieme našu pozornosť k našim chodidlám. Predstav si, aké je to kráčať po lúke. Precíť ten pocit, ako keby sa tvoje chodidlá dotýkali zeme. Aký je to pocit, keď tvoje bosé chodidlá kráčajú po mäkučkej tráve? Vžij sa do tohto pocitu a pokračuj chôdzi. Predstavuj si každý svoj krok na svojej krásnej lúke a nezabúdaj vedome dýchať. Vnímaj jemný vánok, ktorý sa jemne dotýka tvojej tváre a pokračuj chôdzi. Môžeš tiež precítiť teplé slnečné lúče, ktoré sa tiež jemne dotýkajú tvojej tváre. Aký je to pocit? Predstav si tento pocit, ako len najviac dokážeš. Predstavuj si, ako sa tvoje chodidlá spájajú so zemou. Predstavuj si každý jeden krok. Aký je to pocit? Nezabudni dýchať pomaly a hlboko. Počas toho, ako kráčaš po lúke, všimni si malú kľukatú cestičku, zarovnanú krásnymi stromami. Táto cestička ťa zavedie do tvojho čarovného lesa. V tomto lese budeš môcť precítiť emócie, pre ktoré sa vedome rozhodneš. Môžeš pocítiť radosť pri spomienke na krásny okamih z detstva, ktorý si prinesieš do prítomného okamihu. Alebo sa môžeš sústrediť na pocit lásky a vďačnosti za svoj život. Užívaj si prechádzku v tvojom čarovnom lese, sprevádzanú tvojim vedomým dýchom. Buď vďačná za svoj život, za svoje telo, za túto chvíľu. V tvojom lese je možné všetko. Predstav si čokoľvek krásne, čo ti pomôže vyvolať emóciu, ktorú sa rozhodneš v tejto chvíli cítiť. Kráčaj a užívaj si svoj les. Nezabudni dýchať zhlboka. Užívaj si svoj les. Predstavuj si, ako by si sa cítila, keby si sa prechádzala v lese, ktorý ti prináša pocit uvoľnenia a naplnenia. Ak ti však vyhovuje viac, že si nebudeš nič predstavovať, nemusíš. Len sa sústreď na svoj dých
a vôňu esenciálnych olejov. Kľudne si vyber, čo ti vyhovuje viac. Môžeš sa sústrediť aj na zvuky alebo na hudbu. Kľudne si vyber svoj vlastný spôsob uvoľnenia mysle. Môžeš si vybrať, čo túžiš vo svojom lese zažiť. Na chvíľu ťa nechám a o pár minút ťa zavolám a spolu sa vrátime naspäť z tvojho čarovného lesa. Hlboký nádych a výdych. Nastal čas vrátiť sa z tvojho čarovného lesíka. Predstav si, ako sa tvoje chodidlá dotýkajú zeme. Pomaly opúšťaš les a vraciaš sa na lúku s krásnou jemnou zelenou trávou. Sústreď sa na svoje chodidlá a
svoje spojenie so zemou. Precíť vďačnosť a začni sa sústreďovať na vzduch, ktorý vdychuješ, na teplotu okolo svojho tela. Keď budeš pripravená, môžeš pomaly otvoriť oči.